Dneska si povieme o 6 žralokov. Takže na prvom mieste sa uskutočnil Megalodon. Megalodon je to žralok, ktorý vraj vyhynul pred 2 miliónmi rokmi. Meria 30 metrov a teraz si ukážeme jeho foto. Je to nepravdivé, že Megalodon vraj vyhynul pred 2 miliónmi rokmi, lebo ešte nevyhynul jeho druh, lebo pred 2 dňami bol objavený žralok, ktorý zabil malého žraloka. No ja som tu na googlila zatiaľ a videla som, že pred 2 dňami to bolo poslané, takže neviem ako. Ale Megalodon je krvilačný zabiják. Ale nikto nemôže vedieť, že aký je Megalodon, kde sa nachádza, lebo oceány sú preskúmané iba 19%. Tu ho ukážem vám, toho Megalodona krásneho. Tak to vyzerá. Dáko vraždí, aby si našiel potravu. Ešte aj tu je. Takto. A to je zatiaľ všetko na Megalodona. Však bol taký krvilačný zabijak, že aby si našiel takú potravu, tak musí zabíjať morské žraloky a iné žraloky, lebo vraj je to najväčší žralok, ktorý bol, ale neviem. Takže poďme sa pozrieť na druhého. Druhý je žralok biely. Žralok biely vraj mám toto. Takže žralok biely dostal preto aj názov, že je biely, tak zvyčajne, hej. Ale ten žralok biely, ako som googlila, tak vypadá strašne. Živí sa rybami menšími a takými. Veľa druhov ešte stále žije a objavuje sa v našich oceánoch. Poviem sa vám, že v mori sa ho väčšinou nemusíte obávať. Lebo väčšinou žiadny žralok nemôže žiť v mori. No nemal by žiť. Preto, lebo je príliš malé na neho to more. Napríklad taký Megalodon sa tam neobjaví. Lebo je príliš malé, veď on je dĺžko veľký asi. Veľkosť 10 metrov na výšku a 30 metrov na dĺžku, takže to je zlé. No ale vráťme sa k tomu žralokovi bielemu. Je to zabijak a nie je ľudí. Nie je, takže sa nemusíte bať. Je to priateľ, ako keby, no ale neberte ho tak vzácne, hej. No ale taký spisovateľ z neho urobil monštrum. A tak sa to vraví, že aj zo všetkých žralokov oni vás nechcú zožrať. Oni len ochutnajú z vás, lebo oni nevidia vás. Oni nemôžu čúchať, lebo sú vo vode. Tak musia iba ústami. Čo im zostáva? A sluch neviem ako. Tak, a žralok biely, väčšinou tam, kde jedávajú ľudí, tak je to fake urobené. Fakt je to fake, lebo žralok biely fakt by nechcel vás zožrať naschvál. On vás chce iba ochutnať, ale väčšinou to skončí tak, že vám zahryzne do takej vzácnej kosti alebo dačo také tepný a zomriete. Vykrvácate na mieste. Tak, ale takže žralok biely meria 4 až 3 metre. 3 až 4 metre, tak by to malo byť. A teraz si ho poďme ukázať na fotke. Tuto ho máme ešte v plnej kráse.
toto bol žralok biely v plnej paráde. A teraz si povieme o treťom žralokovi. Tretí je kladivohlavý. Svoje meno dostal preto, lebo hlavu má ako kladivo. Tak, a teraz si povieme o ňom dačo. Takže žralok kladivohlavý môže meriať 3 metre. Tento žralok stále žije v našich oceánoch, takže sa dá pochopiť, že vás nechce napadnúť, ale tak je to nakedy. No a teraz si ukážeme fotky. Takže tuto je žralok kladivohlavý s pozadím rybičiek. Tuto ho máme zase prispôsobeného celým telom. Takže od chvosta až od zadnej plutvy. Tuto je ešte. Berte ho bez tej ručičky, čo tam bola. A tu má aj to poranenie, Vidíte, že to poranenie, že bojoval s takým o svoju korisť. No, štvrtý je na našom mieste žralok veľrybý. Takže, povieme si o ňom dačo. Je to žralok, ktorého by ste nechceli potkať. Dúfam podľa vás. Ja by som tak rozmýšľala, lebo je takže dostal meno, že je taký veľký ako veľryba a meria 5 až 10 metrov. Takže 5 až 10 metrov, to je fakt veľká. To je fakt veľa. Predstavte si, ak máte 3 metre jednu izbu, tak si to vynásobte napríklad 3 izby a 1 meter. Takže on je taký veľký. No, a teraz si ho ukážeme v plnej paráde na fotke. Takže žralok veľryby je žralok, ktorý je fakt ako veľryba. A on je celkom taký priateľský. Podľa mňa. No ale ja mám napozerané všetky dokumenty o žralokoch. Takže pozrite si aj vy, ak chcete byť múdri o žralokoch. Ja viem všetko, skoro všetko. Napríklad, kde žijú. Oni vás nechcú zožrať. Moja starka so mnou pasovala, že on ťa chce zožrať. A ja som jej povedala, že on ťa nechce zožrať. No ale ospravedlňte ma, žralok veľryby bude až na konci. Takže a teraz si ukážeme žralok sivý. A rovno napíšem aj toho posledného, žralok beľavý. Takže žralok sivý meria 3 až 4 metre a žralok beľavý je malý, takže iba 2 metre. Tak vám poviem. No ale teraz si ukážeme žraloka sivého v plnej nádhere. Ukážem vám viacej tých pusiek jeho, hej. Takže podarilo sa mi nájsť až toľkoto. Takže toto je jeden. Aj tuto je. Aj tuto je. Aj tuto, aj tuto mám. Aj tuto je v plnej nádhere. A také pekné sú však tie žraloci. A vôbec nevraždia. No a žralok beľavý meria iba 2 metre. Ukážeme si ho v plnej nádhere. Aj tuto si dal pozrieť. Toto je na dneska všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa. Možno dáme 7 žralokov.